Pozdravujem všetkých na ďalšom klube FNX, kde si dneska rozoberieme nejaké korelácie, ale najbližšie 2 týždne nás nečaká žiadny zlý fundament, takže možno budem dneska aj pozitívny, nebudem len ten štandardný skeptik. V každom prípade, pokiaľ ešte nie si v našom klube, tak choď na www.fnx.sk a dole môžeš ísť na komunitu a vstúpiť, poprípade ak chceš, tak môžeš platiť na členstvo. V každom prípade, vraj sa to oplatí. To nehovorím ja, to naši členovia klubu, takže určite tam klikaj a ešte vieš, kde klikaj? Na odber, lebo už ďalší krát ti nemusia prísť tieto informácie a ako hovorím, vraj sa to vyplatí, vraj sa to vyplatí. Ale štandardne začneme Fear and Greed indexom, kde ja aktuálne môžem povedať len to, čo som hovoril stále posledný mesiac, že naozaj tá nálada nie je úplne tak pozitívna napriek tomu, že sa znižovali úrokové sadzby. A ten dôvod, prečo to nie je také pozitívne, som hovoril už viacejkrát, no proste môžeme sa približovať bližšie k recesii. Aj toto video bude mať názov niečo na štýl, že proste dolár je v sračkách alebo niečo podobné kontroverzné. Aby ste dávali ten odber, nie? Musím byť aj ja kontroverzný. Takže choďte dole pod video, dajte odber. Fear and Greed Index aktuálne na 45 bodoch. Ja si osobne myslím, že má to svoje opodstatnenie. Na druhej strane hovorili sme o tom, že nejaký prepad by mohol prísť. Tie alty sú teraz troška vyklesané. Je to možno správny čas na nejaký dokup, pokiaľ chcete. Nepreháňal by som to úplne. Do novembra ešte samozrejme môžeme rásť, ale neočakával by som úplne mega vysoké percentá, lebo tie ceny sú tak troška vyfejkované. Nakupovať to v tomto období je fajn voči euru, hej, keď zoberieme, že proste už ten dolár je vyklesaný. Neočakávam zase, že by mal byť úplne mega prepad, ale zase pozrieme si graf aj dolar indexu a sami uvidíte, že rúžové to úplne nie je a nachádzame sa v podstate v číslach, kde sme sa naposledy nachádzali v roku 2021, čiže počas najväčšej pandémie na svete. Tak aby ste mali predstavu, že aké zle to bolo predtým, aké blbé to je proste teraz, tak práve tento príklad. No a my pokračujeme ďalej na Forex Factory a na Forex Factory, ako som hovoril, nemáme žiadny ťažší fundament, ale predsa len jeden by sa našiel, no a teraz som ho stratil, no vidíte. Niekde tu to je, Speaks, no tak tu je veľa Speaksov, tak dáme Pavel, no tu je to. Hej, čiže v útorok, čiže zajtra, bude vystupovať Pavel, kde bude nejaký... Bude proste rozprávať o tom, že čo jak ďalej, ako je na tom ekonomika, možno aké majú plány. Čo by mohlo byť závažné, je to, keby sa prerieklo o tom, že ešte raz do konca roka budú znižovať úrokové sadzby, lebo už sa niečo také aj povráva. No, v tomto prípade môže niečo také povedať a to je jediné vidle do sena, alebo jak sa to hovorí, proste jediné vidle, ktoré nám do toho môže hodiť. Ja si ale osobne myslím, že bude stále opatrný, zvlášť tomu, že tie trhy síce zareagovali pozitívne a napríklad taký SPX je vyššie, ale je to úplne ideálne. Ale to už príjeme na to, jak začnem rozprávať priamo o grafoch a tých analýzach, kde vlastne rovno to zapínam a môžeme ísť. By the way, toto je náš aktuálny obchod, ktorý máme otvorený a viac nedostanete, len bol náhodne otvorený, ináč by som vám ho neukázal, takže si to môžete stopnúť, môžete ho skúsiť s nami, ale už nebudete mať k tomu manažovanie ani nič okolo, práve z toho dôvodu, že nie si na Discorde. Dobre, takže čo sa týka samotného Bitcoinu proti euru, tak vidíme, že už tu je hej, higher high, OK, fajn, nebol to ATH, potom prišlo nejaké lower low a teraz už je lower high, tým, že pravdepodobne sa nedostaneme vyššie. Tu ešte môže prísť nejaké dokončenie toho wedžu, ale nemusí, lebo toto tu už je nejaký channel, no wedge, skôr channel, hej, kde pravdepodobne, aj keď pôjdeme troška hore, tak to vysypanie na 89 000 začína byť viac menej v úvahe. Som na eurovom grafe, hej, pozor, nie 89 000 dolárov, ale eurový graf. Takže to zatiaľ očakávam, lebo hovorím, tá nálada nie je úplne ideálna, napriek všetkej pozitivite ohľadne zníženia. A bolo to vidieť aj minulý týždeň, kedy neťahali trh veľkí hráči, ale retail. A ako to ľahko rozoznačiť, to ťahá veľký hráč alebo retail? Veľmi jednoducho, keď sa to úplne slisko, hnusne proste pomaličky dvíha, ale vidíme, že tam nie je väčšia sila alebo nálada obchodovať. Pozrieme sa už iba na samotný Fear and Greed Index a mohli sme vidieť, že na tom Fear and Greed Indexe naozaj ten strach je ešte vyšší, ako bol minulý týždeň, ale napriek tomu trhy rástli z toho dôvodu, že vlastne Powell znížil tie úrokové sadzby, ale to bol veľmi krátkodobý efekt. Ten dlhodobý to bude mať tomu, že môžeme skôr ísť do tej recesie. Na druhej strane Parkovi to môže byť jedno, lebo on v maji končí.
tak to ešte len bude sranda v ďalší rok maj. No aspoň myslím, že to je maj. Dobre, pozrieme si rovno aj USD, lebo som tu, takže ja to mám namerané už aj dnešného dňa, čiže sme stále minus 12,79, čiže to znamená, že 12,8% je vyklesaný od posledného ATAčka, čo mám zaznačený tuto od 17. januára. Dolár, to znamená, že o toľko viac potrebujeme dostať, aby sme boli vôbec na nule voči euru, čiže takto by mal rásť náš Bitcoin. No a môžeme sa prepnúť do toho SPX, kde SPX dneska otvára opäť pozitívne, ale už je v našom pásme, kde som hovoril, že pravdepodobne už začne konsolidovať a trocha vyklesáva, zatiaľ sa stále drží, zatiaľ stále rastie. Úprimne, už tam nemá veľmi ďalšiu hranicu, ktorú by som vedel naznačiť, lebo proste z tohto channelu, ktorý sa tam vytvoril a ktorý je strašne takto pušovaný a je to už vidno, že to je proste slisko umelo tlačené, tak práve tam už nemám veľmi kde nájsť tú ďalšiu hranicu, kde by som ho zabezpečil. Samozrejme, keby silno chcem, tak áno, môžem, ale to už nie je veľmi technické. Tento raz už nie je veľmi technický, proste to je slisko vytlačený hnus v guli, ktorý sa proste len tlačí dopredu a snaží sa nabaľovať tú snehovú guľu, ale proste nenadarmo sa tomu hovorí bublina a nie guľa, lebo proste aj tá guľa raz narazí na strom a proste alebo sa roztopí. No, takto za mňa, čím vyššie pôjdeme na SPX-ku, čím nižšie pôjdeme na dolar indexe, hej, tu bola tá otočka, tu som to aj trafil, tu neskôr pôjdeme dole vyberať likviditu, tak tým viac sa bude prehlbovať vlastne tá hodnota od tej ceny. A to je veľký rozdiel, lebo SPX-ko dávno nemá takú hodnotu, ako má aktuálnu cenu. A to isté aj Bitcoin, hej, to sú vlastne tie, že keď ho teraz predám a povedzme premením ho na tie eurá, tak stále mám menej, ako reálne som mal pred, povedzme v januári, hej, lebo ten dolár im naozaj silno znehodnotil a vidíme, hej, že tieto čísla, ktoré sú tu, naposledy boli v roku 2022 v rámci dolar indexu, ale keď sa pozrieme späť ešte na eur USD eur, tu je USD eur, hej, tak sa nachádzame, prvýkrát sme sa nachádzali v roku 31. august 2021, čo bol v podstate taký epic, asi najväčší boom tej pandémie, ktorá vtedy nás všetkých šikanovala. A chápete, čo tým chcem povedať, hej, že keď porovnávam tieto dve situácie, že vtedy bol celý svet izolovaný, dokonca tam prišla aj, myslím, loď v Panamskom prieplave a všetky tieto boomy, čo sa tam stali, Evergrande, myslím, ešte tam bol, tak keď si zoberiem, že čo všetko sa dialo vtedy, a teraz, jak je ešte, by som povedal, dosť pozitívna nálada v rámci niektorých sietí, že hej, ideme to the moon, že príde alt sezóna a tu rozprávajú samé blúdy okolo toho. Proste mi to príde, že však sa ale pozrime, ako tá situácia nie je o nič lepšia, len to nie sú proste také tie píky tých informácií, len sa to proste deje dlhodobo, hej, lebo napríklad máme tu konflikt, ktorý je v susednom štáte a nerozpráva sa veľmi o tom, pokiaľ nepríde nejaký ten pík, hej, ako drony v Poľsku, alebo teraz stíhačky v Estonsku, tak sa o tom veľmi nebaví, proste ako keby to neexistovalo. Lebo ako keby to bolo o tom, že ľudia si už na to zvykli. Na druhej strane, ale vtedy to bolo také, že OK, prišla pandémia, na to si už ľudia troška zvykli, nebolo to dobré, ale prišla panamská loď, potom Evergrande. Proste, hej, že strašne sa o tom rozprávalo a bolo tam vyššie FOMO, aj vyšší záujem, takže teraz mi to príde také, že chápem, prečo ľudia dokážu byť zmetení a chápem, prečo je tá doba taká napätá oproti tým klasickým FOMO efektom, ktoré sme zažívali v minulých rokoch. No, takže späť k dolar indexu. Dolar index prekonal svoju trendovku, ale v rýchlosti si myslím osobne, že aj tak nemá šancu prekonať aktuálne aj vyššiu pozíciu. Ak sa bude debatovať o znížení úrokových sazieb, tak to troška nakopne. Samozrejme, lebo sa budú chcieť vrátiť investori, ktorí pôjdu troška potom, že áno, super, krátkodobo môžeme rásť, ale z dlhodobého hľadiska proste mierime asi na tých 94 pointov, alebo ako to nazvať v dolar indexe, myslím, že to sú tiež pointy. Čo to urobí s ekonomikou? Pripomínam, pokiaľ na vás rozprávam príliš rýchlo, YouTube sa dá spomaliť. A nezabudnite dať odber a like. Dobre, čo to urobí s ekonomikou, keď dolár ešte bude klesať? Za mňa osobne, ak dolár ešte bude ďalej padať, tak ani euro na tom nie je úplne dobre, lebo vlastne ešte viac vystúpame, čo znamená, že sa pre celý trh staneme príliš drahými. Na druhej strane Amerika síce bude lacná, ale budú na to trpieť práve Američania z toho dôvodu, že vlastne to, čo zarábali povedzme v priemere niekde na $2000 vtedy, tak teraz sa to bude správať ako menej dolárov, lebo tá hodnota je menšia, zatiaľ čo im tovar stúpa kvôli colným
nechcem povedať to slovo, takže povedzme colným hrám, to bude, takto to budeme volať, colné hry, tak tým pádom vlastne ten svet tak troška bude chudobnieť. Znížené úrokové sadzby v tomto prípade ale nebudú dostatočne vedieť bojovať proti inflácii a zároveň keď budú chudobní ľudia, tak ich nebudú míňať tie peniaze a tým pádom sa nerozprúdi ekonomika a potom sa to veľmi ťažko štartuje. A najlepšie sa to naštartuje takým spôsobom, že sa vytlačia nové peniaze. Hej, čiže urobí sa emisia. Ale z emisie opäť môže skočiť inflácia a s tým treba veľmi dobre pracovať, čím Paľko celkom vedel, ale hovorím, a koniec funkčného obdobia a kto vie, ak to nakoniec potom bude. Čo nám ale okrem SPX dalo nové ATH, tak to je zlato. A zlato myslím, že je veľmi stotožnené s tým, že keď Fear and Greed index na kryptomenách ide dole, tak zlato ide brutálne hore a máme tam nové ATHčko, aktuálne dnešnému dňu 3737. Vidíme, že tu je dokonca aj nová trendovka, lebo toto je dlhý trend. Tu už sa urobil kratší, ale prudký trend, hej, čiže už máme ako keby dvojité stúpanie. No a podľa pravdepodobností zoberieme opäť, túto techniku už poznáte, rýchla paličková technika, cca asi takto, niekde tuto by to bolo, tak má zlato tendenciu možno šplhať sa až niekde na $4000, čo je zároveň aj psychologická hranica zlata, takže tam si myslím, že niekde by mohlo prísť nejaké ustálenie a opäť nejaká ďalšia takáto sideways štruktúra. Osobne zlato teraz v tomto momente neobchodujem, práve z toho dôvodu, že očakávam, že ešte niekde bude mať tie dorazy a potrebujem práve to obdobie tej konsolidácie. To keď sa vás niekto opýta, hej, to je ináč Janiho vtip, môjho partnera, že keď sa vás niekto opýta, že aký máte radi pohyb, keď to ide hore alebo dole, keď to ide sideway. Takže toto je úplne super a práve tu sme vychytali strašne veľa obchodov, ktoré boli úplne super, takže čakám na nejaký podobný pohyb a dáme to tam znova. A čo som vám chcel ukázať, tak je aj Tesla, lebo Teslu som si pozrel dneska po dlhšom čase a naozaj v trendovom kanáli, v trende proste toho rastu, takže ide ďalej, ale dostala sa práve do shortovacích pozícií, hore má rezistenciu, v tomto prípade už aj FIBO jej zabraňuje nejak ďalej stúpať, ale vybrala si to na ATH, takže podľa mňa z toho ATH, aj keď tam dorazí, lebo samozrejme aj ona je v SPX-ku, tak dorazí, tak tuto môže byť celkom pekný short na akciách, takže pokiaľ by ste chceli, môžete skúsiť. Samozrejme riskujeme vždycky iba financie, ktoré si môžeme dovoliť stratiť, ale to už poznáte. A každý obchoduje sám za seba svoje konto, toto nie je žiadna rada, finančná rada, aby bolo jasné. Dobre, tak a môžeme prejsť k Bitcoinu, pozrieme si ešte aj Ethereum a určite by som sa chcel pozrieť ešte aj na pár aj altcoinov, ktoré som v minulosti už analyzoval, dokonca boli aj na Discorde a ktoré vyšli, ktoré nevyšli, takže si dáme ešte aj také okienko do mojej duše a môjho počínania si tu. Takže začneme Bitcoinom. Samozrejme, väčšina autov pôjde podľa Bitcoinu, tu už sa začína ale črtať niečo takéto, že OK, toto už môžeme brať za uzavretý vrchol, toto tu je nejaký channel, proste z ktorého, áno, môže prísť akumulácia, ale práve by som očakával vyťahnutú likviditu až niekde na staré čísla, to znamená, že okolo 100 000. Nemusíme ísť nutne nižšie, ale tých 100 000 by som rád videl a ak sa ten channel dokončí v štýle pred nejakým rozbitím tejto trendovky, ktorá je v podstate najdlhšia trendovka a trvá už od roku 2023, tak by som si myslel, že by to mohla byť len ďalšia akumulácia. V novembri by prišiel potom nejaký výstup, potom by mohol prísť nejaký prepad a až potom by sme sa začiatkom roka mohli dívať na to, že ideme už dole. Samozrejme, ja už čo sa týka nastupovania do altov na dlhodobú sezónu alebo niečo také, som veľmi opatrný. Už nechcem veľmi veľa riskovať, už nebudem naberať také portfólia, ako som naberal v roku 2023, keď začal vlastne celý ten hype bullrunu a ešte neboli ani aj TFK a tak ďalej. Ja už som naozaj veľmi opatrný, ja si pôjdem veľmi malú skladbu portfólia, kľudne, keď ťa to zaujíma, tak napíš do komentára, alebo napíšte mi schválne do komentára, že aké portfólio skladáte vy, alebo že čo je váš headliner, hej, že na čom to skladáte, mimo Bitcoin, hej, čiže keď máte Bitcoin, Solanu a tak ďalej, tak napíšte až tú Solanu, že to druhé najviac, že v čomu veríte na trhu, lebo Bitcoin funguje troška ináč ako tie alty. Tak tu by som povedal z tohto hľadiska, že naozaj tá likvidita sa pravdepodobne vypiesť pôjde. Nevidím dôvod na to teraz ísť mega hore. Ešte keď sa znižia úrokové sadzby, tak troška to pušnúť môže. Uvidíme, čo povie Paľko zajtra, ale ak povie niečo pozitívne, že ešte raz úrokové sadzby zniží, tak to ešte strelí vyššie. Pôjdeme skúsiť druhýkrát ATH na dolári a potom už by som povedal, že tá šťava nemá odkiaľ veľmi prísť. Do Vianoc
do toho novembra. Možno len cyklus ešte to vyťahne, hej, lebo tam je dôvera v ten cyklus, ale viete, ak sa hovorí, že verím v cyklus preto, lebo takto, že cyklus funguje, lebo mu verím, alebo funguje cyklus, počkaj, opačne, že cyklus funguje a preto mu verím. Hej, že to sú dve rozdielne, ale funguje to preto, lebo vlastne funguje z oboch strán, hej, že je to jak to sliepka a vajíce, Tari, samozrejme, môžeš nechať zase komentár, že prvé bolo vajíčko, keď používam tento príklad. V každom prípade ideme na to Ethereum. Ethereum zatiaľ tak, ako som hovoril, prekonanie trendovky, bolo to dosť drastické stúpanie, hej, bolo okolo Ethera strašne veľa noviniek, kleslo to dole, overenie, opäť ďalšie ATHčko, nie ATHčko, bolo ATHčko? Bolo ATHčko, myslím, hej, milimetrové ATHčko, áno, čiže bolo to ATHčko, pokles, teraz aktuálne pokles na svoj support. Tu, aj keď pôjdeme ďalej, ja si myslím, že Ethereum má stále potenciál, ale likviditu má tuto dole, hej, čiže môže kľudne klesať až na $3400 a vôbec by ma to neprekvapilo, samozrejme je to troška už extrém, ale všetko záleží aj od toho, ako pôjde Bitcoin. Ináč, čo sa týka trhov, tak som jak som hovoril, ja nie som hejter ani skeptik, proste ja som nastavený realisticky a som nastavený troška tak, že áno, máme tu aj túto možnosť, ale dlhodobého hľadiska, jak som hovoril, to vidím celkom zatiaľ pozitívne, hlavne kým si Bitcoin drží svoj trend. To je dôležité. To je dôležité. Takže Ethereum by som videl na troška pokles. Tých 3700 podľa mňa ešte hodí. Tu sa ešte ale chvíľku samozrejme zapečie. A nemyslím si úplne, že to bude akumulácia z toho dôvodu, že nemáme na to úplne prostredie a čas. Ale to som už spomínal na začiatku videa, takže mi hod like, keď proste sa ti to video páči, aby som mohol ďalej tvoriť. Lebo tie sú pre nás dôležité a zdieľaj to aj kamarátom a všetkým. Áno, treba to zdieľať. No a tie odbery sú tiež dôležité. No, pozrieme si ešte rýchlo BTC dominanciu. BTC dominancia je rovnaká tiež, ako som hovoril, lebo myslím, že minulý týždeň vo videu som spomínal, že Bitcoin dominancia je pravdepodobne narazená už na svojom ultimate proste výpade, tým pádom by som očakal, že Bitcoin zobere troška pozornosti. Hej, on môže zobrať pozornosť, aj keď trh padá z toho dôvodu, že práve Bitcoin drží tú hodnotu. Na druhej strane alty už nemajú zase veľmi vyklesávať, čo sa touto teóriou troška bije, ale pravda bude tá, že ak sa niečo bude držať, tak to bude práve Bitcoin a ak Bitcoin padne povedzme o 5%, tak kapitalizácia stále v ňom zostane viac ako napríklad tých altoch. Tu je veľký rozdiel ale v tom, že koľko percent ubudne z Ethera, alebo Ethereum drží druhú najväčšiu kapitalizáciu. Hej, takže Ethereum aktuálne, keď bude vypadávať, tak proste Bitcoin pôjde hore. Ethereum ale narazil na svoj support, kde pravdepodobne pôjde overiť tých 12%, čo v tomto prípade alty môžu troška schytať. Bitcoin sa podrží. Hej, samozrejme, keď Bitcoin pôjde na 100 000 a Ether by išiel na tých 3400 v tých prípadoch, čo som hovoril, tak Bitcoin stratí v podstate len nejakých 10% svojej hodnoty, zatiaľ čo Ether stratí skoro 20%. Hej, takže treba na to myslieť aj takto, tým pádom proste aj tie dominancie idú takto spolu so sebou. No a samozrejme zvyšila sa nám troška USDT dominancia, čo samo o sebe v aktuálnom trhu nič neznamená, proste len ľudia konzervujú zisky a to je práve aj to, čo som hovoril, len v rýchliku, že proste keď sú tie hnusné, sliské, krátke pohyby, a rastie to, tak to znamená, že veľkí hráči sa stále boja a majú prístupu k trhu rešpektom, naháňa toho retail a medzi tým si veľkí hráči konzervujú pekné zisky alebo udržiavajú pozície a retail, keď potom troška spanikári, ako to prišlo dneska, tak rýchlo začne vytrhávať do USDT. Takže rýchla korelácia. Total cap, čo sa týka total capu, tak zatiaľ vychádza všetko podľa plánu, aký je. Môžeme sa dostať na tie 4 tečka, hovorím, uvidíme, čo zajtra povie Paľko. Ja si osobne ale myslím, že proste tu na totáli, keď prelomíme už túto veľkú štruktúru, tak naše čísla sa budú hýbať okolo 3, 3,5, hej, čiže niekde v tomto pásme kľudne tam môžeme doraziť, môžeme sa tam dostať. Nie je to takto. Tým, že zmizne tá kapitalizácia, presne to je o tom, že môže vystúpiť tá dominancia, hej, a zároveň proste budú klesať tie alty, čiže na tie by som dával pozor. Aj preto hovorím, že ja už do toho portfólia na dlhodobé držanie nebudem toho veľa naberať. A keď hej, tak skôr na krátkodobé držanie, to znamená, že 2-3 mesiace nebudem tam dávať proste nejaké high risky. Nechce sa mi prichádzať proste o financie týmto spôsobom, lebo naozaj ten trh je napätý, aj keď sa to úplne teraz tak nezná. No a ideme na to, čo som analyzoval pred týždňom, takže ako to teraz vypadá, dáme si 4 hodinky, lebo neviem, z akého timeframeu som to analyzoval.
No, takže jeden z analyzovaných coinov boli AGI USDT. Tu vidíme, že je take profit. To neviem, či ste mali na videu, ale v Discorde to bolo určite, takže ak tam nie ste, vaša chyba. Dajte odber. Toto tiež bolo analyzované. Dobre, tu nebol TP finál, ale TP2 ste zobrať mohli, čo je samo o sebe aj tak celkom pekné. 13% není zlých, hej, keď tam dáte paku 5, už ste na 65%, takže je to safe. No, BNBčko, tam bolo jednak jednej, ten chytil tým pádom stop loss, ale keby je manažovanie, tak naozaj aj to BNB je vaše a dneska by ste žali úspech. Bome to mám pripravovaný vlastne obchod, že tu niekde by som chcel vstúpiť, čo už vlastne sme tam, ale vzhľadom k tomu, že už máme AR, tak nechcem dávať dva obchody, ktoré sú spolu súbežné, proste je to zbytočné, keď chcete, choďte si to. No a Dogecoin samozrejme prišiel na nejakú vstupnú pozíciu, takže odtiaľ toto viete začať longovať s tým, že ale bol by som pripravený aj na ďalšie manažovanie, lebo je to proste memečko. A aj keď Dogecoin mám osobne rád, lebo proste je to memečko, ktoré je to akože sranda coin a všetko, ale mám ho rád kvôli tradingu a kvôli tým veciam, ktoré dokáže a má tú dôveru, tak by som rátal s tým, že v jeho volatilite môže kľudne ísť vybrať likviditu. Likvidita sa nachádza tuto dole, že preto je tam manažovanie ešte troška nižšie. A Fartík nám dopadol vlastne, ale toto je myslím, že dnešný graf. Tam on bol tu, myslím, že Fartcoin vyšiel, ale toto je už dnešný graf, ten som prerobil dneska. No a Link vlastne ide tiež podľa plánu. Narazil na prvú vlastne vlnu, kde sa dá nakupovať. Samozrejme toto už na long, ale tu ma skôr naštvalo to, lebo link som mal aj označený, chcel som ten doraz, ale ten doraz neprišiel, prišiel vlastne knotové odrazenie a tým pádom vlastne doraz už neprišiel na ťažší výber likvidity, čo je škoda, lebo odtiaľto by sme už mali pekne take profit 1. Keby sa to stane, ale keby sa na burze nerá, ja viem, áno, Marek, proste neplač, 8% proste nemáš doma, no tak nevadí, spravíme na budúce. LTCčko má špecifikum, takže tam to naberám dlho. Ale tiež LTCčko vyzerá, že tu si chce vyhrabať celkom slušný odvar. Toto rátam, že niekde toto pôjde do tej likvidity. Hej, že tých 95 tam má. Dobre, takže zhrnutie dnešného videa. V prvom rade odber. V druhom rade dajte like. V treťom prídete na Discord. To je dôležité. Máme 22 minút, takže rýchle zhrnutie. Osobne si myslím teraz, z krátkeho hľadiska, to znamená, že 4-hodinové grafy mohli ísť chvíľku hore. To som hovoril, to sa stalo. Teraz sa vyprašili likvidity, takže porušili sa výkly štruktúry, z ktorých ale neprešli, takže ideme dole. Teraz, v tom, ako panikárime, sa blížime už day likviditám, čiže začína byť dobrý trh pre obchodovanie na long. Veľmi opatrné ale naberať, neunáhli to a vždycky si nechať priestor na dokup, lebo teraz to môže byť šialené a nevieme, čo zajtra povie Pálko. Celkovo ale vyhliadka do Vianoc, povedzme, že u mňa taká zatiaľ sa nemení od toho minulého týždňa, ale ja to budem upgradeovať podľa toho, čo sa bude diať, lebo nevieme, ako môže eskalovať hociaká konfrontácia v rámci štátov. Tak si myslím osobne, že do toho novembra môžeme ešte rásť, tam sa troška vyhypí cyklus, proste príde tam ten Black Friday, ľudia na to troška stavia, ale po Black Friday, jak prejdeme do toho decembra a okľudnia sa trhy, prídu aj tie daňové obmeny, hej, čiže predáš, nakúpiš, pokiaľ si v strate, tak si myslím, že troška budeme klesať. V januári veľmi maličký hype, potom úspešný pokles. Ale do ďalšieho roku sa vyjadrovať úplne nechcem, to je len proste teória, ale z dlhodobého hľadiska mierime skorej ku recesii. A to nie je dobre. A všade sme na top. Hej. Jediné, čomu verím, že môže ďalej rásť a nebude to podmienené nejakým FOMom, tak bude asi zlato. Že zlato ešte môže rásť kvôli tomu, že či sa ľudia boja, alebo proste majú práve takýto mindset, ako je v aktuálnej dobe, tak to zlato dokáže rásť. Lebo ľudia sa schovajú k tomu, čo sa nedá úplne množiť. Čo je škoda, že takto sa nevníma aj Bitcoin, alebo málo sa tak vníma Bitcoin a tie inštitúcie z toho robia, čo robia. No, v každom prípade na trading by to malo byť fajn. Takže niečo zarobíme, niečo urobíme,
a pripravujeme aj robotov, ktorí už za chvíľku verím, že budú spustení, naozaj na to makáme. Vám dám možno aj nejaký stream raz, keď budeme robiť proste robotov, že jak to prebieha a tak ďalej, jak to už skladáme, čím sa to robí a tak ďalej a tak ďalej. Ďakujem, že ste pozerali toto video, ďakujem, že to sledujete, ďakujem, že to odoberáte. Verím, že toto si necháte spustené dookola celú noc, nech to naberá timeliny, či jak sa to povie na tom YouTube. Ďakujem a čaute.